Takže reset servisného intervalu s opkomom. Takže diagnóza, vybrať rok, Astra G, body, instrument, a teraz programming, service interval settings. Servis už má byť. A teraz tu si môžeš buď bude po 15 000 alebo po 30 000. Dáme po 15. A v dňoch to bude pol roka alebo rok. A mohol by som si to tu úplne ľubovoľne napísať. Napríklad nech je pri 305 000 a 730 dní. Ale ja si dám 15 000 a 1 rok. Teraz program, reset áno, OK. Dobre, teraz je nastavené. Môžem sa aj pozrieť. Je to za 15 000 a za rok. Zavrieť. Čus.